Čaute všetci, tu nám The Pixel, pokračujeme hraní No Man's Sky. Momentálne kúpil som 3 minery, vybehol som vonku ešte zo stanice, aby som kúpil ďalší v Anomaly upgrade pre Exo Suits. Ako vidíme, tu máme. Tento jeden pribudol a teraz chcem toto nainštalovať. Takže install, dáme to tu. Toto je čo? Á, už mám jeden mining. Á, zbytočne som to minul. Dobre. Mám 3. Nainštalujme aj tento a uvidíme, ktorý je najslabší a ten zruším. Dobre, toto je mining 20. Mining 16. Takže tento je najslabší. Ostatné parametre, aké sú. Takže mining speed. Heat dispersion 47, 50, 45, 42. Čiže tento tu zrušíme. Dobre. A toto tu ešte. Scanning batch. A toto potrebujem ešte. Superoxid krystal. Dobre, iné tam nemajú, ale toto tu mi dosť veľa pomôže. A poďme urobiť tú hlavnú misiu. Toto je bečko, toto je... Skúsme sa opýtať, či náhodou nemajú ten superoxid. Podľa mňa nie, lebo to je pokročilejšia vec. A možno náhoda. No, takže ty. Inžinier. Mal si už prísť. Hazard protection. Cold. Salvage data 15. No a teraz čo? Dobre, kde pôjdeme? Môžeme ísť do tohto. Počkaj, čo mi ubralo peniazy? No. Takže base computer. Nie. Postaviť terminál. Dobre. Počkaj, potrebujem to dať do samostatnej miestnosti. Koridor som kúpil. Nie. Dobre, jeden nanotube. Dobre, potrebujeme koridor. Nehovorím, že musím ísť do anomálie.
Vážne. Nič, budem musieť. Bo chcem to pekne postaviť. Chcem to prepojiť koridormi a už keď som jeden dal, tak že by to bolo rovno. Dobre, ja to tam prebehnem. No, takže chceme toto. Straight koridor. Čo chceme ďalšie? Foundation? Nie. O-shape corridor? No, toto asi aj áno. Toto nie, nie. Landing pad? Nie. Toto je aquatic. Nie, nie. Dekoračné. Wall switch to mi netreba. Toto počkám. No, toto by som potreboval konečne. A momentálne sa zaobídem. Takže toto. A ešte tieto. Dobre, toto som potreboval. A teraz sa vrátime. Môžeme aj teleportom. Možno to bude rýchlejšie. Dobre, to je... Indium. Warp. No. Nechápem, prečo toto neťaží. Dobre, takže... Ty potrebuješ koridor. Toto dáme tu. Nie, musí byť koridor. Tak, a teraz. Teraz... A, poďme tam. Terminál. Dobre, najať overseer.
Počkať. Nie, musím to byť počas toho, jak sa to robí. Dobre, teleportovať do... Počkať. Čiže to je asi jedno, kde pôjdem. Kde sa mi podarí asi, tak... Bo vlastne teraz musíme nájsť ho. Má to byť Gek. Ty? Request dialog. Ty? Dobre, je tu ešte niekto? Počka, to je research. Ty? S tebou som hovoril. Takže musíme ísť na planetu, kde je viac Gek. Počkať, misie môžeme zobrať, keď už kovujeme. Nič. Niečo na to bolo. Takže poďme na ďalšiu planetu. Base Overseer. Som si istý, že to má byť Gek. A ty? Request. Aggression. Kill predator, OK. Kill creature, OK. Ostatné nič. Potrebujeme Gek system. System. On teraz, ktorý je ten pravý? Request dialog. Trade. Ty? Jak ho nájdem? Misia. Misia. Samý predátor. Ďalší predátor. Fotoportál. Supervisor. Request. A ty?
Hovoril som. Stretol som 40. A ty? Request dialect. Počkať, videl som tam offer gift. Merchant. Kde ho nájdem? Teoreticky možno ešte na nejakým trading outpost. Skúsime. Počkať. Kde zmizol? Chcel som sa opýtať, že či náhodou nemá niečo. Nie. Bye. Nič. No, a teraz nájdeme ho. Dobre. Hyperdrive ešte stále hľadám. Našiel. Dobre, inštalovať. Dobre. Tu nie je nikto. Kapitán. Skúsme toto. Upgrade modul zadarmo. Ďalší. No. Higher. Ty. Nič. Takže vrátiť sa. Fotoportál. Toto je teleport, to nie je portál, ne? Dobre, vrátiť sa. Base sa volá Indium. Dobre, sme tu. Ale som si rozmyslel, že už budeme pokračovať v ďalšom dieli. Takže čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.